Zdravím z prírody. Dneska som pri starej vojenskej vodárni, alebo nejak tak je to na mape znázornené, že je to toto tu. Je to vlastne ten kopec, alebo čo to je, a vo vnútri je tá vodáreň. Tá nádrž, alebo neviem, ako to tam vyzerá. Pôjdem sa pozrieť hore. No je to takýto umelý kopec, alebo čo je to, a vo vnútri to bude zrejme duté, no a niečo tam je. Je to otvorené. Nemám baterku. Už šláka, že som zabudol baterku, nič nevidno. No je tu obrovský priestor. Neviem, či tu nie sú kamery, tak tam radšej nejdem. Tak sa idem pozrieť tu po okolí. Všade sú tu pichliače. V podstate nič zaujímavé tu nie je. No takže toľko z vodárni. Bol som zvedavý, čo to tu je, videl som to na mape, ale nič zaujímavé v podstate. Tak ja idem niekde inde. Thank you.
že jaskyňa, ktoré vyteká voda. A ja zoberiem ruksák, vylezem tam hore a urobím si tam čaj. No tak ja skúsim, či sa mi to podarí zatiaľ. Ja mám dobrú obuv, mám hladké podrážky. Akurát včera bolo na Facebooku, že pri Moldave videli medveďa včera. Moldava je nedaleko. Ale nemyslím si, že by tu bol teraz. Je celkom pekné miesto. Vidím stade aj na motorku. Pozriem ešte vyššie. No. Čo to je tam? Nejaké prepadlisko či čo? Neviem. Počul som, že vraj je tu niekde z vrchu vstup do jaskyne, je zamrežovaný, zamknutý. Už som tu bol niekoľkokrát, ale nevidel som to. Dneska mám s sebou Mexiko. Keď sú to nejaké cestoviny.
Jedlo nechám postať a uvarím si ešte vodu na čaj. Dám závetrie, lebo mierne pofukuje a šetrí to palivo. Je tu krásne. Kľud. Mám s sebou len tú malú kamerku, takže zvuk nebude nič moc. Neviem, či vôbec počuť ten potok podo mnou. Je to cestovina s omáčkou a kukuricou. Je to také paradajkové a mierne pikantné. Dobre. Teraz som tam niečo objavil. Pôjdem sa tam pozrieť, čo to je. Vyzerá to ako nejaký poklop, alebo čo? Na druhej strane na ten kopčík. A tu tak na to pozerám, dalo by sa tu perfektne vyspať. Úplne v pohode. Mám rád takéto nedostupné miesta. No, všetko som zbalil. Nič po mne neostalo. No a ja idem tam na druhú stranu sa pozrieť, čo to tam je, čo som to videl. Odtiaľ to neviem rozoznať. O, ale prejdem tadiaľ. Je to hrozne zarastené. No, skúsim. No,
pokiaľ som sa dostal sem cez tú huštinu, tak mi to trvalo. Toto je tam dole. Ešte stále neviem rozoznať, čo to je. Majka! Takže je to nejaký poklop. Že by to bol ten chod, čo mi o ňom hovorili. No nedá sa to dvihnúť. Škoda, chcel som sa pozrieť, čo je pod tým. Aha, tam je zámok. No nič. Asi to bude to, no. V lete je tu všetko zelené, všetko zarastené, tak vôbec toto nebolo vidno. Fú, teraz sa musím dostať. V motorke. Neviem, či sa to táďal dá. No, motorka je tam, ja som tu. Neviem, ako sa dostať na druhú stranu. Skúsim nájsť niečo najúžšie. Nechce sa mi škrabať zase hore a ísť dookola. Ja sa pokúsim prejsť, tade to. No. Dobre. No a som tu. Tak. Zbalím kameru a pôjdem. Takže týmto končím. A na budúce zase nejaké krátke videjko. Čau.